Ale keď si spomenula tú Whitney Houston, tak ja vysvetlím. To je moja najobľúbenejšia príroda. Dabovala som Whitney Houston v Bodyguardovi, áno. Tak som to nadabovala, akože a išla som po Novom meste nad Váhom, kde som vtedy bývala. A zastaví ma susedka a hovorí, Martuška, včera dávali toho osobného strážcu. Strašne krásne ste to nadabovali. A ste to naspievali. Takže odvtedy, ja keď stretnem Martu. A ja, že áno. I wanna run to you. I've got nothing. Nothing. Nelisneš šmotanky, keď ponúkajú. Prečo nie? Ale nie je to nádherné, že si to ten divák môže myslieť. Kedy máš šnúru po slovensku, prosím. Už som to prenechala iným Whitney. Tak toto si budeme pamätať, túto príhodu. Nepoznal som ju.